29. septembra do 9. októbra 2011 bude mesto Bratislava centrom pohybu. V rámci 15. ročníka Medzinárodného festivalu súčasného tanca pod názvom Bratislava v pohybe ju roztancujú slovenské inscenácie, poľské, maďarské a české súbory a japonský tanec Buto. Súčasťou podujatia bude aj séria workshopov a diskusí v rámci projektu V4 in Motion. Na 15. ročníku festivalu, ktorý sa etabloval medzi najvýznamnejšie podujatia svojho druhu na Slovensku, zažijú priaznivci tanca 10 večerov, v ktorých uvidia 13 predstavení z Českej republiky, Maďarska, Poľska, Belgická, Rumunska, Japonska a Slovenska. Vôbec poprvýkrát v histórii festivalu čaká na bratislavské publikum ochutnávka japonského tanca Buto, ktorého vznik sa datuje do obdobia povojnového Japonska. Ďalšou novinkou festivalu sú 4 dni venované krajinám Vyšehradskej skupiny, kde každá krajina predstaví svoje súčasné tanečné umenie prostredníctvom ranného workshopu, popoludnejšej moderovanej diskusie a večerného predstavenia. Medzinárodný festival Bratislava v pohybe zohral v priebehu svojej 15-ročnej existencie jedinečnú úlohu v rozvoji súčasného tanca na Slovensku a stal sa trvalou súčasťou kultúrneho života bratislavčanov. Vďaka nemu získal súčasný tanec nielen tradíciu, priaznivcov a potrebné zázemie pre rozvoj domácej scény, ale aj možnosť konfrontovať dosiahnuté výsledky so zahraničím.